Oby návod, stavba konštrukcie sadrokartónových priečok. Na suchej stavbe je výhodné, že nemusíte používať mokrý stavebný materiál. Aj tak však potrebujete dosť náradia a materiálu. Nožnice na plech, ceruzku a zvinovací meter, vodováhu, murárskú latu, kladivo, vrtacie kladivo, rôzne vhodné profily, sadu uholníkov pre zárubne dverí, hmoždinky a tesniaci pás na konštrukciu. Čím je sadrokartónová stena hrubšia, tým lepšiu izoláciu a ochranu pred hlukom poskytuje. Preto sú v ponuke rôzne široké profily. V šírke od 50 do 100 mm. Na podlahe a strope si vyznačte priebeh budúcej steny. Nezabudnite pritom naplánovať otvor na dvere. Pokiaľ tesniaci pás nalepíte priamo na podlahu a nie na podlahové profily, uľahčí vám to orientáciu. Pomocou murárskej laty označte priebeh deliacej steny na stenu súčasnú. Teraz si rozložte UV profily potrebné na podlahu a strop. Nožnicami na plech ich skráťte na potrebnú dĺžku. Skôr než profily zoskrutkujete, natiahnite na ne po celej ich dĺžke izolačnú pásku. Pokiaľ máte podlahové kúrenie, ktoré bráni upevneniu profilu hmoždinkami, musíte UV profily nalepiť. Inak vrtajte priamo cez UV profil do stropu a podlahy a vsaďte na tlkacie hmoždinky. Na zvislé steny sú treba CV profily. Priložte ich k značkám na stene a priskrutkujte najmenej na 3 miestach. Teraz nasledujú profily pre samotnú konštrukciu priečky. Dôležité je presné zvislé zameranie. Odstup zvislých profilov musíte prispôsobiť veľkosti dosiek a smeru ich osadenia, teda na výšku alebo na šírku. Otvorená strana CV profilov mierí vždy na rovnakú stranu. Nasaďte ich dole do UV profilu a potom ich zasuňte do stropného profilu. Teraz si zarežte správnu dĺžku na preklady dverí. Skrátený preklad nasuňte medzi dva stabilné UA profily a dočasne pripevnite lepiacou páskou. Opornú konštrukciu pre dvere postavte na naplánované miesto a zafixujte hore aj dole uholníkmi, ktoré pripevníte hmoždinkami. Pomocou vodováhy a dreveného metra vyrovnajte preklad dverí vo výške potrebnej na dvere. Takto je konštrukcia pripravená pre sadrokartónové dosky. Ako na to sa dozviete vo videu Návod na pripevnenie sadrokartónových dosiek.